to mali aj niekde v cookies. Pri prvej fáze si vytvoríme takýto produkt, zvolíme si cieľovú skupinu a vytvoríme si takýto landing. Keď prechádzame do druhej fázy, to znamená chceme merať, tak si vyberáme platformu, kam ideme túto reklamu napríklad spúšťať. To znamená, dajme tomu tým Facebook Ads. Ak si vyberiem Facebook Ads alebo Meta Ads, ako to chceme volať, tak tam potrebujem následne urobiť nejaké konkrétne cielenia, ktoré keď testujem, napríklad aj v rámci nejakého AB testingu, kde skúmam dve rôzne napríklad textové odkazy pre tých ľudí a zistujem, ktorý je lepší, tak potrebujem to stále cieliť na rovnakú skupinu. Čo je v tejto fáze dôležité, je, aby sme si uvedomili, že my nemôžeme robiť rozhodnutie na základe toho, že napríklad prišlo mi 20 ľudí z tej reklamy a ja viem urobiť relevantné rozhodnutie, že takto to má byť. Potrebujem tam pustiť dostatočné množstvo ľudí na to, aby som zozbieral relevantné údaje. A tu je to troška triky. Pretože pri každom odvetví toto množstvo ľudí bude trocha iné. Totižto, ak napríklad mi tam príde 100 ľudí a mám tak strašne široké rozpätie tých dát, že neviem povedať, že OK, toto majú spoločné, tak je potrebné sa zamyslieť nad tým, či to mám dobre nastavené, alebo či dobre komunikujem ten produkt. V zásade počítajme s tým, že by sme mali poslať na takýto napríklad landing aspoň 500 a ideálne 1000 ľudí, aby sme vedeli relevantne rozhodnúť to, či tí ľudia rozumejú tomu produktu, alebo či robia na tej stránke to, čo od nich chceme. Na to, aby sme v tejto fáze vedeli v podstate ako keby mať tie údaje, ktoré chceme, tak na to nám slúžia rôzne analytické nástroje, ako napríklad Google Analytics. To je prvý. Google Tag Manager, pretože tam si vieme presne nastaviť rôzne sledovania napríklad toho, či ten človek klikol na toto konkrétne telefónne číslo, alebo na toto, alebo na tlačidlo, či tam klikol z telefónu, alebo tam klikol z PCčka. A to potom samozrejme tie údaje vidíme v Google Analytics. Ten Google Analytics nám umožňuje vidieť samozrejme aj to, z akých zariadení nám tam chodia, či sú to mobily, alebo či sú to počítače, z akých geografických miest tam chodia a množstvo ďalšieho. Ak nám nestačí toto sledovanie, odporúčam pridať aj Facebook Pixel, ktorý tiež má nejaké vlastné eventy, ktoré tam viete následne sledovať a vďaka tomu zbierať informácie. Ak chceme byť veľmi už špecifický a presne vidieť, čo ten človek robí na tej stránke, sú tu služby ako SmartLook alebo Hotjar, kde napríklad si vieme nastaviť to, že si vieme pozrieť heatmapu tej stránky. Konkrétnej, to znamená, kde ten človek, alebo keď tam príde 1000 ľudí, tak vidíme na tej heatmape, kde sa tí ľudia dostali a kam napríklad klikali. Takýto Hotjar alebo SmartSap dokáže dokonca ako keby anonymne nahrávať aj pohyb tých ľudí po tej stránke, ale ovšem áno, tam tie videá popozerať pri 1000 ľudí zaberie troška viac času, ale keď máte na to priestor, oplatí sa to, lebo sú to cenné dáta, ako ten človek sa hýbe po stránke, či všetkému rozumie, alebo kde sa napríklad zasekne a možno tam bude potrebné pridať nejakú informáciu. Toto, keď chcete implementovať na stránku, tak je veľmi dôležité, aby ste to mali aj niekde v cookies. Cookie! Put that cookie down! Now! Zaznamenané, aby ten človek, ktorý príde na tú stránku, bol oboznámený s tým, že takýto nástroj na tej stránke používate a tým pádom ako keby bude takéto meranie na tej stránke vyriešené. Hlavne pri tých dnešných rôznych blokátoroch a podobne nie je to úplne najľahšia situácia, ako takéto niečo riešiť. Ako náhle máme nastavenú aj takúto analytiku a teda sme zozbierali dáta, prechádzame do tretej verzie, teda tretej fázy lean procesu a to je vyhodnocovanie, tzv. Learn. Učíme sa z toho. Takže pozrieme sa na tie dáta, hej, samozrejme za predpokladu, že sme si určili na začiatku vlastne, čo chceme merať, napríklad prekliky na kúpiť produkt, alebo ja neviem, počet zadaní e-mailov, alebo niečo takéto, tak si vieme vyhodnotiť, ako dobre sme toto splnili a aký je ten záujem o ten produkt. Následne z tejto fázy potrebujeme posúdiť, či naše hypotézy, to, ako sme si napríklad predstavili, že tí ľudia budú na to reagovať a napríklad naše odhady, či sa splnili alebo nie. Toto si potrebujeme posúdiť a na základe toho sa vrátiť potom opäť do sekcie budujeme, kde ten produkt patrične upravíme. Napríklad, ak máme výsledky dobré, môžeme ten produkt napríklad zvýšiť na cene, pridať mu ďalší
jeden benefit alebo ďalšie dva benefity a znova toto kolečko opakovať. Podľa výsledkov následne toto kolečko opakujeme niekoľkokrát a keď sa dostaneme už k tomu, že ten produkt napríklad má aj dobrú cenu, aj benefity, ktoré vieme dostatočne kvalitne dodávať, už sa bavíme o tom škálovaní toho, že za takúto sumu viem dodať takýto produkt alebo takúto službu a tým pádom mám otestovaný môj biznis nápad a viem si už povedať, že OK, teraz môžem urobiť tie kroky, že môžem do toho napríklad naliať viac peňazí, pretože som si to otestoval a tým pádom funguje to, dáva to zmysel a neprerobím na tom. Nevýhodou tohto systému je, že možno prídete na to, že áno, naliali ste do toho 500, 1000, 2000 eur, lenže nenaliali ste do toho 10 000 a otestovali ste, že OK, teraz táto idea nemá zmysel. Tie dáta si samozrejme odložte a je možné, že príde doba, kedy to bude relevantnejšie a vtedy ten produkt vy už budete mať v nejakej forme s dátami pripravený a budete ho vedieť napríklad možno troška len upraviť, spustiť ho na trh a tým pádom ako keby rozbehnúť nový typ podnikania. Vyskúšajte použiť takýto model pri ďalšom vašom produkte alebo pri vašej ďalšej službe namiesto toho klasického, kde budujete dlho, lejete do toho peniaze a nakoniec neviete, aký bude výsledok. Alebo sa zamyslite nad tým, ako takýto prístup viete implementovať do už vašich existujúcich produktov alebo do vašich existujúcich služieb a tým pádom zlepšiť to, čo robíte, predbehnúť troška konkurenciu, pretože vy keď si urobíte pár takýchto kolečiek, tak zrazu váš produkt nemusí byť 2-krát lepší, ale kľudne aj 5-krát lepší, kľudne aj za vyššiu cenu a tí zákazníci si ho kúpia a uvidíte sami, ako vám to zmení podnikanie.